Vítajte pri správach. Mesto Žilina to so šetrením myslí naozaj vážne. Mestskí poslanci po znížení vlastných odmien zrušili paušálne odmeny aj hlavnej kontrolorke mesta, čím radnica ušetrí vyše 6,5 tisíc eur ročne. Okrem takmer 2000-ového platu dostávala kontrolorka každý mesiac aj odmenu 550 eur, a to bez ohľadu na odvedenú prácu. Stopnutie odmien odôvodnili poslanci zlou finančnou situáciou mesta. Žilinčania sa môžu sobášiť nakoniec kdekoľvek, nielen na radnici. Napriek tomu, že s týmto návrhom pôvodne súhlasil aj primátor mesta Igor Choma, uznesenie nakoniec nepodpísal. Dôvodom bol rozpor so zákonom o rodine. Z neho jednoznačne vyplýva, že jedinou inštitúciou, ktorá môže povedať, kde sa bude konať obrat, je matrika. Na Bratislavskej ulici v Žiline otvorili pre miestnu rómsku komunitu nízkopráhové denné centrum pre deti a rodinu. Sociálni pracovníci mesta sa Rómom snažia prezentovať zvyky a návyky civilizovaného sveta, venovať sa deťom a rozvíjať ich talent. Rómske deti a mládež tu nájdu nových priateľov, zábavu a možnosť sa realizovať v rôznych krúžkoch. Novootvorené centrum je súčasťou projektu riešenia problematiky sociálne znevýhodnených skupín obyvateľstva mesta, ktorého cieľom je poskytnúť vhodnú alternatívu trávenia voľného času deťom a mládeži mimo ulice z danej lokality. Žilinskí policajti budú od 13. marca počas dopravno-bezpečnostnej akcie kontrolovať nielen vodičov, ale aj cyklistov a chodcov. Ich cieľom je eliminovať nehodovosť a úmrtnosť na cestách. Pozor by si mali dať nemotoroví účastníci dopravy, hlavne na používanie reflexných prvkov, ochranných príľb, prechodov prechodcov a cyklisti aj na povinnú výbavu. Kuriózna nehoda sa stala 23. februára v obci Oškerda. Z vrchnej plachty nákladného vozidla sa uvoľnil kus ľadu, ktorý prerazil predné sklo autobusu prímestskej dopravy a zranil 50-ročnú ženu. Kus ľadu spôsobil žene asi 5-centimetrovú tržnú ranu na hlave. Na miesto nehody bola privolaná polícia i záchranka. Nákladné vozidlo išlo podľa hovorkyne SAD Žilina v protismere a doposiaľ nie je známe jeho evidenčné číslo. Na autobuse vznikla škoda 2000 eur. Dôvodom, prečo sa mužská časť osadenstva stanice Žilina Záriečie takmer mesiac neholila, bol tretí ročník gala večera februárove fúzy. Tematický večer s prvkami kabaretu bol určený všetkým generáciám a každému pohlaviu. Bolo jedno, či máte fúzy nalepené, namalované alebo vlastné, cieľom bolo čo najviac zaujať medzinárodnú porotu. Najlepšie sa to podarilo mladému Holandianovi, ktorý na túto akciu zavítal úplnou náhodou minulý rok, keď prechádzal Žilinou. Prišiel aj tento rok a vyhral. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť o týždeň.